Adilka Dukro, pozor! Vážení spoluobčania, milí hostia a kolegovia, dovoľte mi, aby som vás všetkých čo najsrdečnejšie privítala v našej malej hontianskej obci. Osobitne vítam medzi nami podpredsedu vlády a ministra vnútra Slovenskej republiky pána Roberta Kaliňáka, ďalej vítam pána Vendelína Horváta, generálneho sekretára Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, pána Dušana Hanska, zástupcu Krajského riaditeľstva Hasičského a záchranného zboru Banskej Bystrici, Na úvod, milí hostia, by som vám chcela priblížiť trošku histórie našej malej obce, ktorá siaha až do doby kamenej. A z rokov 3200 až 2900 pred našim letopočtom sa na našom území našli vykopávky pracovných nástrojov. A neskôr zo strednej doby bronzovej sa na našom území našli keramické nádoby z pohrebiska ľudí lužickej kultúry, ktoré sú umiestnené v Slovenskom národnom múzeu. Prvá zmienka o obci pochádza z roku 1235, kde sa obec spomína ako zemiansky majetok. Čiže v Lani sme mali 780. výročie. Postupne sme patrili hradu Levice, potom rodine Pálfiovej a Esterháziovej. V polovici 19. storočia nám požiar zničil polovicu dediny, čo by sa dúfam dnes nestalo. A František cisár Jozef I poukázal obci 500 zlatých na obnovu. Obyvateľstvo sa zaoberalo najmä vinohradníctvom a ovocinárstvom a svoje výrobky vyvážali do Pešti a Viedne na cisársky dvor. Cez druhú svetovú vojnu vychádzali u nás noviny Lišovská pravda. Obec bola oslobodená na Vianoce v roku 1944. Pri jej oslobodzovaní tu padlo 11 sovietských vojakov, ktorí tu mali postavený pomník ako prvý v Československej republike. V vojnovom období bol založený Lišovský spevokol s pôvodnými piesňami, ktorý nahrával aj v Slovenskom rozhlase. Máme nádherné kroje, dievčence, svadobné party, pôvodné lišovské hádanky, príslovia a porekadlá. Narodili sa tu rodáci, ktorí významne zasiahli do života obce. Spisovateľ Juraj Červenák, jadrový fyzik Vladimír Hlinka, publicista Pavol Uhrin, Ján Gubčo, Ján Bosák a Anna Oravcová, ktorí sa venujú výskumu spisovného jazyka. Sme malá obec s 230 obyvateľmi, ale máme novú prijazdovú cestu, evanjelický kostol, z roku 1590 faru, kultúrny dom, predajňu potravín, lišovskú krčmu, mineralizovaný prameň, ktorý v zime nezamrzá. Poľovnícky dom s účasťou poľovníkov z celej Európy. Víne chyšky a hysterické tufové pivnice vysekané ručne. Pravidelne sa u nás konajú motokrosové preteky. V Lani sme mali medzinárodnú súťaž Enduro, ktoré sa zúčastnilo vyše 200 pretekárov z celej Európy a súťažil tu aj pán Svitko. Nemôžem nespomenúť nášho chalupára Ferka Liptáka, ktorý poriada v našej obci umelecké výstavy za účasti známych osobností slovenskej kultúry.
Milí hostia, náš dobrovoľný hasičský zbor bol založený 26. marca 1926. Jeho členovia sa pravidelne zúčastňujú súťaží a v minulosti, podotýkam chlapci, sa umiestňovali na popredných miestach. Počas doterajšej činnosti sme vlastnili Tatru 805 a v roku 1988 nám bola pridelená Avia 31, ktorá je, ako vidíte, funkčná dodnes. V roku 2014 bol náš dobrovoľný hasičský zbor zaradený do kategórie C s dotáciou 700 eur, za ktoré sa nakúpili technické prostriedky a príslušenstvo, ako aj pracovné rovnošaty. Na základe výzvy o obnovu hasičskej techniky sme v minulom roku požiadali o pridelenie nového hasičského vozidla. A dnes nám ho slávnostne prišiel odozdať podpredseda vlády, minister vnútra Slovenskej republiky, pán Robert Kaliňák, za čo veľmi úprimne ďakujeme a tešíme sa z toho celá obec. Dnes má náš zbor 27 mužov, no do budúcnosti uvažujeme aj o vytvorení dievčenského družstva. Vážení hostia, ďakujem vám za pozornosť a teraz odozdávam slovo podpredsedovi vlády a ministrovi vnútra Slovenskej republiky, pánu Robertovi Kaliňákovi. Ďakujem pekne, vážená pani starostka, milí hasiči, milí priatelia z Lišova. Aj pre nás je to milá udalosť. Nakoniec my sa vždy tešíme, keď máme možnosť sa stretnúť s dobrovoľnými hasičmi, odozdať techniku, trošku podebatovať. Ale hlavne ja sa sám za seba priznám, že po tom politickom bláznici v Bratislave človeku naozaj dobre padne. Aspoň na chvíľku stretnú normálnych ľudí. Dnes sme tu ale kvôli hasičom a tak mi dovolte aj takto vlastne povedať, že nie je podstatné, aká veľká dedina je, ale aké veľké srdce bije v hrudi našich hasičov, pretože ak majú snahu, je dôležité, aby vedeli, že ich tvrdá práca nebude odmenená, ale tvrdá práca prinesie aj nejaké ďalšie rozvojové aktivity a možnosť aj nejakých aktivít do budúcna. Dobrovoľní hasiči sú pre nás už za posledné roky nenahraditeľnou súčasťou záchranného systému Slovenskej republiky a posledné udalosti potvrdzujú, že bez nich si nevieme predstaviť zvládnuť spolu s profesionálnymi hasičmi veľké prírodné katastrofy, či už sú to povodne, lesné požiare, veterné kalamity a podobne. A hlavnou ich vzácnosťou je to, že všetko, čo robia pre svoju obec, čo robia pre svojich susedov, robia vo svojom voľnom čase. Robia to bez nároku na odmenu, robia to s veľkým srdcom a nasadením, aby tak naplnili to známe heslo, ktoré najčastejšie majú hasiči vyšité na svojich vlajkách: Bohu na slávu a blížnemu na pomoc. Aj preto si od nás zaslúhujú mimoriadnu úctu a vďaku, aj preto toto auto nemôžeme považovať, teda aj s tým malým prekvapením, čo mám vzadu, ktoré sme vám donesli navyše. Protipovodňový príves nemôžno považovať za nejaký darček, ale naozaj iba ako jedno veľké poďakovanie za vašu snahu, za vašu tvrdú drinu, ktorú ste pre vašu obec vykonali. Chcem sa poďakovať, že tým najstarším, tým, ktorí tú tradíciu dobrovoľného hasičstva tu vás udržiavali aj v časoch, kedy to nebolo jednoduché, aj v časoch, kedy možno po nociach dávali dokopy starú techniku, len aby na druhý deň bola pripravená zasiahnuť. Ale chcem sa im poďakovať aj za to, že nielen tú tradíciu udržali, ale vlastne udržali a ju odovzdali mladším, pred sebou mladý tím. Tak tým sa chcem poďakovať za to, že v dnešnom čase internetu by mali asi 1000 možností, ako tráviť voľný čas, ale sa rozhodli, že ho budú tráviť tým, že budú pomáhať druhým. A tak sa im za to chcem poďakovať, pretože ak v rukách takéto mladé generácie bude Slovensko do budúcna, určite sa nikto nemusíme o neho obávať. Pozrite sa, ako zlatý pozor. Mám tam kolega ešte aj väčšiu bradu ako ja. To je bol dobrý náhradník ministra vnútra, nie? Si môžem baliť kútre. No, tak ale ešte raz sa tak zhrniem. Ešte raz jedna veľká vďaka. Jedno veľké auto, jeden veľký potlesk pre našich lišovských hasičov. My sme tú tradíciu brali tak v celku seriózne, pretože začínali sme asi pred 7 rokmi, kedy sme prvé auta tak skúsmo odozdali do niektorých dobrovoľných hasičských zborov a chceli sme vedieť, aký to bude mať efekt. A keď sa pýtate pani starostka, tak samozrejme hovorili ste o budúcnosti, že možno, že aj ženské družstvo, chlapci sa určite potešia, ale faktom zostáva, že po nejakých 3-4 rokoch sa tie zbory naozaj rozrástli, pretože pracovať s novou technikou je jednak jednoduchšie, ale aj je to nejaká motivácia, že tá práca bude ocenená a bude povšimnutá, tak sme chceli trošku ten pôvodný model, ktorý sa týkal zhruba 120 obcí, premeniť na trošku väčší. A tak sme pripravili nový zákon, úplne prvý po 160 rokoch tradície dobrovoľného hasičstva o dobrovoľných hasičoch. Aj som bol trošku prekvapený, celku to narazilo na odpor a nakoniec sa to podarilo zvládnuť a dnes vlastne ste súčasťou projektu, ktorý sa týka až 1300 dobrovoľných hasičských zborov po celom Slovensku. Je tak ako tu u vás v Lišove, aj ďalších 550 obcí dostane takýto nové. Prvo zase vezlo Iveco Daily, ďalším 300 obciam sme
zrekonštruovali a zmodernizovali veľkokapacitné cistry na podvozkoch Tatra. Na ďalších 900 obcí ešte dostalo protipovodňové prívesy prvej pomoci, čiže vy to máte ako dva v jednom, ako v tej reklame, aj auto, aj protipovodňový príves a táto súprava dokopy už predstavuje viac ako 5000 litrov čerpacie kapacity za minútu a to už je naozaj efektívna pomoc, keď sa niekde voda ocitne v pivnici, kde nemá čo robiť. Takže ešte raz vám poďakujem, nechcem už dlho hovoriť, lebo teda na Slovensku platí, že reči majú byť krátke, dlhá má byť klobása. Takže už veľa šťastných kilometrov, nech sa vám na tom dobre darí. Nech vždy ocenia najmä tí, ktorí budú potrebovať pomoc. Ale odo mňa vždy taká ešte prosba na záver, ktorú hovorím, pri každom aute toto autičko na rozdiel od Avie má aj 750 litrov nádrž na vodu. Tak vás pekne poprosím, aby ste na Veľkú noc nezabudli na vaše lišovské dievčatá a pekne ich popolievali, nechám rásť do zdravia, do krásy. Sú tam také krásne malé prúdnice na to presne určené, to nádherne rozprašuje ako jarná rosa, no a ešte sú tam tie veľké, tie sú ale na svokry, takže čo si zaslúži. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za milé privítanie a že vám všetko najlepšie. Ďakujem podpredsedovi vlády a ministrovi vnútra za príhovor. Teraz mi dovoľte, aby som ho poprosil, aby do rúk veliteľa odovzdal kľúče od tohto vozidla. Pán veliteľ, vystúpte. Ďakujem. Teraz mi dovoľte, aby som poprosil dôstojného pána, aby vykonal modlitbu. Bratia a sestry, skloňme sa pred trónom velebnosti a takto v duchu a v pravde pomodlíme sa. Najsvätejšia Trojica Svätá, dnes v našich srdciach cítime to kolárovské, že nábožnosť a národnosť sú sestry. A tak ako jedna sestra bez druhej nemôže ani vlast bez cirkvi a cirkev bez vlasti. Ďakujeme Ti, Pane Bože, že nám dávaš na srdce takéto príležitosti, kedy sa môžeme tešiť spolu, aj obec, aj cirkev spoločne. Ďakujeme Ti za nášho brata ministra, ktorý prišiel a doniesol nám tento vzácny dar, ktorý bude nápomocný pre túto obec. Ďakujeme Ti, Pane Bože, za tento dobrácky ľud, ktorý prišiel sem na túto príležitosť. A ja, trojjediný náš Bože, mocou mi zverenou od cirkvi a cez kňažský úrad, Ti ďakujem za všetky dobrodenia, ktorými nás cítiš, i telesne, i duchovne. A slovom Božím a modlitbou požehnávam toto auto, ktoré bude slúžiť tejto obce. Príjmi od nás, drahý náš Bože, vrúcnú vďaku za všetky dobrodenia a daj, aby sme pamätali, že sme Tvoje dietky, ktoré ťa milujú a ktoré prosia, aby si vylial hojnosť božských darov na všetkých nás. Tvojmu menu nech je česť a sláva od nás vzdávaná od tohoto času až na večné veky. Amen. Ešte, bratia a sestry, príjmite Áronovské požehnanie. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasne svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj od tohoto času až na večné veky. Amen. Ďakujem dôstojnému pánovi. Teraz mi dovolte, aby sme dodržali aj staré hasičské zvyky. Dovolte mi, aby som poprosil podpredsedu vlády ministra vnútra pani starostku, aby uviedli toto vozidlo do života, a to ručným hasiacím prístrojom značky Hubert. Vozík máš tam. Ktorá ma mrzú. Pán veliteľ, presne vieme, kto bude auto umývať. Ale skôr aj, ako sa do toho pustíte, zavelte rozchod k vozidlu a spravíme spoločnú fotku.
No, vidíš, Žujovia si zostali, tak ho zase nevidíme. Keď to musíme.